Čaute ľudia, teraz tu máme špeciálneho hostia. Čaute ľudia. A budeme spolu natáčať Roblox, už tretí part. Čo mi povedal, že jeho to baví, tak ideme to vyskúšať spolu. Máš to zapnuté už? Áno. Dobre. Tak čo tu mám robiť? Vidíš. Ja tutoriál nechápem. Prečíta? Hej. Ide ti to? Hej. Iba neviem, kam mám ísť. Prosím? Že neviem, kam mám ísť. Som na nejakej základne a to je moja? Hej. Máš tutoriál, takže... Hej, iba ja tu nie je moja. Ja tu nemám čo robiť, hej. Máš. Nie, to je nejakého MPD zase. Bože. I am sus. Kamiu. Čo robíš? A neviem, kde som. Pomoc. Počkaj, hrajeme vlastne spolu? Hej, sme spolu. Tak čo to môže byť? Kde mám svoju? Ja neviem. Kvôli tomu nemám rád nové hry. Tu nieko úplne iného. Ja nemám rád tí, čo majú... Dobre, ideme sa prebehnúť. Už vieš? Asi už vidím, kde sa môžem ekvipnúť, aby bolo moje. Či? Neviem. Nie, ja neviem. Ešte stále? Hej, vidím! Vidíte tam to tu? No vidíš. Dúfam, že to je moje, tam nejaký šialenec je. Divný je sus. A ja som sus. To moje? Hej, mám to! Nice. Konečne! Buď ticho! Kto? Tam nejaké NPCčko. Nice car. Bruh. Toto bude veľmi dlhé video, takže sa na to pripravte. A teraz čo mám dať? Come on, car. Wow. Tobias, idem ťa hľadať. Hľadaj. Sorry? Idem vyskúšať moje nové auto za 85 miliónov. Dobre. Difty. Mám prvé auto, ktoré nie je najlepšie. A pardon, že tu vidíte moju ruku, ale... To si bol ty v modrom aute? Nie. Dobre. Ale ľudia, chcete vedieť názov tejto hry? Asi, hej, povedz. Poviem vám ju. Volá sa to Car Rental Tycoon. Dobre? Tak. Mňa to nikoho nezaujímalo. To je jedno, sme si zahrať. No. To má rád auta. Mám nové auto. Auto vyzerá úplne ako Bumblebee. Ja mám takú... Hej, to si ty v čiernom aute? Čau, bro. Toto stalo 120 miliónov. Hej, to je Batmobile. To je Batmobile. Možno.
som ti tu všetko pokupoval. Mám 11 miliónov. Ja mám iba 4000. Neviem, idem si zajazdiť. A ja ideme spolu. Dobre, len si tu vyberem odmeny. Moje jedno auto ide 100. Náš challenge je dneska získať toto tajomné auto v free giftoch. Dobre ľudia, ešte 7 minút. Ja už to mám, tam ti padne, tam je Tesla, ona ti dáva 8000. Jej, super. Dobre, A to je Tesla. Tam je Tesla Cybertruck. A v tom Daily Rewardo. A máš jeden spin v Daily Rewardo, takže choď si to pozrieť. aha, hej, idem na to. Čo nám padne? Dúfam, že je auto nové. Mne chýbalo jedno. Ja mám ďalšie dve pokusy, Čo to ty? Od toho som sa delil. Ja som sa delil od 3 pokusoch. Asi 2 cm sa to muselo ešte točiť. 25. A na to Ešte mám jeden pokus, ale mám 25 gemov. Poď na to. To je na nič. Asi, ja neviem. Zase 25 coinov. Aspoň, že som mal viacej pokusov. Gemy na nič nezasi, lebo ja som ešte nezistil, na čo sa míňa. Ja o 2 hodiny mám spin. To každý deň máš. Tam ideme. Kde si? A tu si. Idem za tebou, dávaj. Aha, dobre. Ty teda dobrý frajer. Nie. Vyburaj sa, prosím. Áno, a nie. Ja som dostal 1 milión 400 000 len tak. A to by ja viem, ako sa cúva. Čakaj, ja tak som ti to povedal. Esko. Drag Racy, dávaj. A kde sú Drag Racy? Páde. Počkať chvíľku, len sa otočím. No a poďme dole a ideme po koniec. Dobre, ty ma vieš predviesť, takže... Pridaj Kamiu. Hej, dávam maximálku o chvíľu, budem mať. Sa teším, keď prídem domov a budem mať auto nové. No vyhral som asi. No to asi hej. Som na konci. Pozri to, je spadneš do vojny, keď pôjdeš do vojny. Jo. Kde si? Aha, tam si. Do vojdu. Ja som ťa videl, že si pomal ľavo. Dávaj, kúpuj si vec. Auto si nové kúp. Kúp si platformu za 1000. Mám 97 000, takže asi mi to nebolo robiť. A ešte máš na ďalšie auto, sa mi zdá. I pôjdem ti na bok, počkaj, nespavnuj. Počkaj, nedávaj tam auto, keď máš na auto nové. 35 000 mám. Máš? Hej. Ja to respawnujem, ja vidím svoju základňu, idem za tebou. No kúp si to auto. A zober si ho.